Takže vítam vás pri ďalšom videu z hry Maj sa makár. A máme tu konečne rally. A podarilo sa mi ho dojazdiť, aj vyhrať, ale aj tak nastali komplikácie. Nastali také, že rally je rozdelené na dve časti. A jedna časť sa mi nahrala, a to je tá druhá. Vyhral som rally, skončil som prvý, aj prvý závod, aj druhý. Pohár mám, ukážem vám ho v ďalšom videu. A teraz vám dám iba tú prvú jazdu, jak som išiel. Takže užite si rally a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ride or die, ride or die, ride or die, ride or die.